Milí rodičia, milí hostia, kolegyne, milé deti, ja vás srdečne vítam pri takejto krásnej príležitosti, a to je rozlúčke s materskou školou. Malé deti, keď ste vstúpili do našej triedy, uplakané, slzičky v očiach, cumlíky, pod pazuchou ste si niesli plyšovú hračku, a také plné očakávania ste vstúpili do triedy. A teraz z tých malých drobcov vyrásli nám takéto veľké, krásne deti, ktoré sú pripravené na vstup do základnej školy. Ja sa teda lúčim s vami za všetky pani učiteľky, za všetky tety, ktoré sa o vás starali od úplného malinkata. Budeme vám držať palce, majte sa vždy dobre a vykročte do školy tou správnou nohou. Veľa šťastia a nezabudnite na nás, dobre? Príďte nás pozrieť, veľmi sa poteším. Začíname od prvého. Môžeš? Marek Bartfaj. Vie už písať, počítať, stále pravdu musí mať. Rád sa na pretekárov hrá, blesku rýchle uteká. Veľa vedomostí v hlavke má, po tme húcky sa vždy usmieva. Je to naša pomocníčka veľká, raz je z nej učiteľka.
Vám poblahoželať tomuto ukončeniu tejto škôlky a zablahoželať vám od septembra, ako som vám dneska povedala, obradnej sieni, aby sa vám darilo, aby ste mali dobrú pani učiteľku, aby ste sa naučili písať, kresliť, ešte lepšie, ako to teraz viete. Takže na toto všetko si pripíjame a na zdravie. Tak poďte, na zdravie vám prajem. Sa môžete nám dať. Pena, aby ste mali čím písať v škole, a ja som si dovolila ešte do neho na sladkosť. Pozri sa na to. Pozri sa na to. Tule som to zaradila. Tak to som išla. Žiadny problém, že sa niečo nedalo, nemohlo, tak za to vám veľmi pekne ďakujeme aj za tieto prieke, za to, čo si to postarali. Srdečná vďaka vám, veľmi si to vážime a ešte raz ďakujeme vám.